Vhľad 3. Cesta jasnovidca. Byť jasnovidcom znamená kráčať po zemi s jemnosťou a snívať svoje predurčenie. V súčasnom modernom svete sa snenie pripisuje výhradne ríši spánku. Skúste si ľahnúť so zatvorenými očami a ponoriť sa do hlbokého denného snívania, pri ktorom sa vyjavujú rôzne obrazy. Správca Zeme nevidí zase takýto rozdiel medzi spánkom a snením všedného života so všetkými jeho záhadami a drámami. Snaží sa byť celkom bdelý aj v spánku, zatiaľ čo bežní ľudia akoby spali aj v bdelom stave. Keď správci Zeme bdejú, privádzajú do reality vlastné sny o svete plnom láskavosti a krásy. V tejto kapitole sa vy sami naučíte tvoriť s otvorenými očami a pochopíte, prečo sa vaše sny a taktiež nočné mory vždy uskutočnia. Pojem sen vnímame často negatívne, lebo si myslíme, že pri dennom snívaní plytváme časom a to nočné zase nedáva zmysel. Alebo je to v najlepšom slova zmysle správa z podvedomia, ktorú je potrebné ráno rozlúštiť. Neuvedomujeme si, že v skutočnosti tvoríme realitu, ktorú žijeme a že uskutočňujeme vlastné sny. Takže cibriť našu schopnosť tvoriť v bdelom stave krásne vízie, to je veľmi dôležité. Ako náhle ovládnete umenie snívať s otvorenými očami, už nebudete prechádzať životom nevedome. Môžete si vytvoriť bohatý život a nemusíte sa uspokojiť s kolektívnou nočnou morou, ktorú pre vás spoločnosť vytvorila. Stanete sa autorom básne svojho života a prestanete byť iba účastníkom okolností. Až sa naučíte snívať, nebudete musieť prehrávať scenáre, v ktorých ste obsadení ako obeť, záchranca alebo prenasledovateľ. Upustíte od lipnutia na príbehoch, ktoré vám dopriavajú falošný pocit bezpečia a oslobodíte sa z limitov, ktoré sú vám stanovené. K tomu je potrebné udržať si kvalitu kľudu v pohybe, ktorú stelesňuje kolibrík. Nestačí siahnuť po inšpiratívnych slovách alebo premýšľať, ako vyriešiť problémy. Musíte sa ponoriť do tichého rozmeru svojej duše a vytvoriť víziu sveta, aký si ho prajete mať. Nech už ide o váš osobný život alebo život všetkých obyvateľov planéty. Rozpoznajte svoje bdelé snenie. Pri hľadaní svojej vízie si potrebujete uvedomovať bdelé sny a ich význam. Psychoanalýza odhaľuje, že každý symbol vašej nočnej obraznosti predstavuje nejakú vašu časť. Strašidelného ducha, slušné dievča aj horiaci dom možno vyložiť ako časti vášho ja. Spomínam si na sen, ktorý sa mi zdal, keď som študoval na univerzite. Stál som v tuneli a rútila sa na mňa lokomotíva. Jej oslepujúce svetlo sa desivo približovalo. Vydal som sa za jedným profesorom, ktorý sa vyznal v analýze snov a rozprával som mu o svojej nočnej more. Predpokladal som, že som bol v sne sám sebou a lokomotíva predstavovala nálož študijných povinností, ktorá sa na mňa valila a pocit ohrozenia, že ma rozmliaždí skôr, než sa dočkám diplomu. Profesor prikývol, že by to tak mohlo byť, ale považoval moju interpretáciu sna za povrchnú. Opýtal sa ma, aká moja časť sa podobá lokomotíve, ktorá sa prekotne a nekontrolovateľne rúti, bez toho, aby si uvedomovala, že jej niečo stojí v ceste. A potom sa opýtal, aká moja časť je ako tunel,
ktorý všetky tieto prvky bezpečne udrží. Pochopil som, že sa cítim zahltený, ale aj to, že silne vnímam zmysel a smer lokomotívy a oboje bezpečne držím v podzemnom tuneli, teda v podvedomí. Podobne môžete pristupovať k svojmu bdelému sneniu a analyzovať ho. Symboly nachádzame vždy a všade. A všetko, čo prežívame, nám zrkadlí nejakú našu časť. Ako náhle ste schopní vnímať realitu a z tohoto uhla pohľadu uvedomíte si, že už svoj svet vlastným snením tvoríte. Raz som sa vypravil za istou šamankou na americký juhozápad. Žila v chatrči na horách nad hornou hranicou lesa a hovorilo sa o nej, že pomáha ľuďom porozumieť skrytým posolstvám, ktoré k ním prichádzajú v snoch. Cesta k jej dome nebola dobre značená. Niekoľkokrát som sa vracal a skúšal iné cesty. Ku konci som sa stratil a musel som vybehnúť prudký zráz rokliny. Pri šplhaní som spadol a zvrtol si kotník. Takže som zvyšnú časť cesty krýval. To už som bol celý prepotený a zúril som, ako ma vôbec napadlo sa na takúto púť vydať. Pozdravil som starú ženu, ktorá sa ma rovno opýtala, čo ma privádza tak ďaleko od civilizácie. Povedal som jej, že som navštívil vyhláseného liečiteľa v nedalekej oblasti a počul o ich schopnostiach vykladať sny. Chcel som, aby mi pomohla pochopiť veľmi znepokojujúce sny, ktoré sa mi zdali pred pár dňami. Opatrne sa na mňa chvíľku pozerala a potom ma vyzvala, nech sa posadím. Poznamenala: najskôr si vyložíme, čo si zažil dnes ráno. Povedz mi, ako si sa sem dostal a ja ti poviem niečo o tebe. Pohľadol som z okna a uvidel som dodávku, ktorá bola zaparkovaná pri príjazdovej ceste, a uvidel som upravenú cestu, ktorá viedla priamo k chate šamanky. Ukázalo sa, že som si vybral tú najťažšiu cestu, ktorou sa k nej dalo dostať. A pochopil som, že moja púť vystihla spôsob, ktorým sa plahočím životom. Často som si vybral zlú cestu, ktorá ma neskôr frustrovala. Stratil som trpezlivosť a ocitol sa v zúfalej situácii, kedy som sa musel predierať tým najobťažnejším terénom a utržil pritom zranenie. Rovnako som prechádzal štúdiom na univerzite aj prvými rokmi výskumu v Amazónii, kde som si vyslúžil medzi ďalšími antropológmi povesť človeka, ktorý sa dokáže stratiť aj na najmenej pravdepodobných miestach. Pri svojom zapálení pre vidinu, že pochopím záhadné symboly snov, ktoré sa mi zdali v noci, som celkom prehliadal význam udalostí, ktoré sa mi diali v bdelom snívaní za bieleho dňa.